Strach. Každý ho už zažil. A každý človek má strach z niečoho iného. Strach je prirodzená ľudská emócia, ktorá vzniká ako reakcia na vnímané hrozby alebo nebezpečenstvo. Preto sa niekto bojí pavúkov. Niekto sa bojí, že mu niekto ukradne nohavice. Niekto má strach, že uvidí Luka Brasiho bez trička. O tom viem, pretože ja som ten niekto. Televízia vždy vedela, ako tento pocit strachu navodiť. Či už horormi, politickými debatami, zdvíhať konečne dôchodkom dôchodky. Ďakujem. Alebo týmto. I'm gonna be a dad. Čo to kurva bolo? Ale jedna relácia nás hodila priamo do deja a ukázala nám, ako je to na vlastnej koži zažiť všetko nechutné a strašidelné. A nejedná sa o žiadnu inú reláciu, ako je faktor strachu. Táto show testovala súťažiacich nielen fyzicky, ale aj psychicky, pretože sa zameriavala na najväčšie ľudské fóbie. A musím povedať, že sa zamerali asi na všetky fóbie na zozname. Tento zoznam zahŕňal napríklad strach z hadov, ktorý sa nazýva ofidiofóbia, strach z lietania, aviatofóbia, takisto testovali napríklad strach z čiel, apifóbia, klaustrofóbia, čo je strach z uzavretých priestorov, ktorú spojovali aj so strachom z utopenia sa, alebo entomofóbiou, čo je strach z hmyzu. Mali tu napríklad aj strach z nechutných, obrovských a nejedenkrát slizkých vecí. Táto fóbia sa nazýva tvoja mamafóbia. Spraviť si srandu z tvojej mamy. Check. Ak súťažiaci dokázali všetky tieto fóbie prekonať a poraziť ostatných súťažiacich, dostali odmenu $50 000. Čo ti v dobe nahrávania tejto relácie mohlo kúpiť jeden trojizbový byt v Bratislave. A v dnešnej dobe by ti to dokázalo kúpiť 1,5 parkovacieho miesta v centre Bratislavy. Čo tiebe mi chceš akože povedať, že aby som sa musel kúpať v hnijúcich črevách, stáť na krídle lietadla, to ešte dať aj za najlepší čas, na to, aby som si nemohol dovoliť ani 2 parkovacie miesta? No ja mám dosť. Víťazi niektorých špeciálnych epizód získali okrem peňažnej výhry aj ďalšie ceny, ako napríklad vozidla značky Mazda. Takže ak si mal šťastie, môžeš si na to parkovacie miesto aspoň niečo zaparkovať. V niektorých špeciálnych epizódach a turnajoch bola výhra ale výrazne vyššia. Napríklad v turnaji šampiónov. Víťazi jednotlivých epizód súťažili o $100 000 amerických dolárov. Reality Stars Fear Factor. Trojdielna séria, v ktorej známe osobnosti súťažili o $150 000 amerických dolárov. Psycho Fear Factor. Trojdielna séria s tematikou hororu, kde bola hlavná výhra $250 000 amerických dolárov. A dokonca Couples Fear Factor, v ktorom 9 párov súťažilo v 17 úlohách o hlavnú cenu $1 milión amerických dolárov. Túto reality show moderoval Joe Rogan, ktorého poznáte ako komentátora UFC alebo najznámejšieho podcastera na svete, ktorý mal podcasty napríklad s Donaldom Trumpom, alebo ukázal Elonovi Muskovi, ako sa fajčí tráva. A ten teraz valí ketamín a hypuje pri inaugurácii. Ale hlavne je to osoba, ktorá má v hlave neskutočne veľa múdrostí a vedomostí. What don't women understand about men? Cheeseburgers. Novú sériu ešte moderoval rapper Ludacris, ale o ňom sa nebudeme baviť, lebo jediná strašidelná vec na ňom sú jeho obrovské boty. Alebo tento hrniec na hlave, ktorý by bol dobrý tak maximálne na moju obrovskú gebulu. Ale keďže faktor strachu nebola len tak obyčajná show, ani Joe Rogan nebol len tak obyčajný moderátor. Nejedenkrát súťažiacich podpichoval alebo hecoval na to, aby tieto úlohy dokončili. V tomto videu si dokonca robí srandu zo súťažiacej, ktorá mala za pomoci holých rúk presunúť elektrické úhory z jedného akvária do druhého. To je frajer. Normálne vidíte ten moment, kedy mu dojde, že je to šokujúca disciplína. Tak ja pôjdem. Isto ste nikdy nevideli, ako dal moderátor skoro súťažiaceho do klinču a vyhlavičkoval ho na áro. Tak v prípade Joea ste to vidieť mohli. Ale v tomto prípade si to týpek plne zaslúžil, pretože jeho žena napadla iného súťažiaceho a týpek doslova na Joea vyletel. Asi vám došlo, že aby ste sa prihlásili do tejto súťaže, musíte mať o kolečko viacej. Pretože ak by ste mali o kolečko menej, tak by ste sa prihlásili napríklad do rúže pre nevestu. Síce, ale aj tam sú nechutné stvorenia, ktorých sa človek nechce ani dotknúť. Že ty si hád na krku, ty si hád na krku. Faktor strachu mal ale obrovský úspech aj vo svete a v rôznych krajinách vytvorili vlastné edície, ako napríklad No Limite v Brazílii, Faktor strachu UK v Anglicku, Pear Faktor bol nazývaný Faktor strachu vo Francúzsku. Asi tam mali strach z hrušiek, alebo ja neviem. A v Indii Faktor strachu nazývali proste život. Ale nie. Nazývali to nazývali to takto,
Nevidel som ani jednu epizódu, ale tipujem, že tam doniesli jedlo z michelinskej reštaurácie od Gordona Ramsayho a každý súťažiaci to hodil do kýbla, že to je na nich moc. Gordon si tam bífoval svoj Wellington a chalani odpadávali jak hrušky. Úplne vidím tie bollywoodské prestrihy. Fuck yeah. I'm Gordoning my Ramsay now. Už vidím, ako ma za toto nejaký int dodrbe v komentároch. Každá epizóda pozostávala z 3 úloh a tými boli Stunt Challenge, Gross Out Challenge a samozrejme finálová výzva Stunt Challenge. Súťažiaci museli skákať z pohybujúcich sa aut, liesť po lanách nad výškovými budovami, skákať z helikoptéry do vody alebo balansovať na úzkých plošinách vysoko nad zemou. Pamätám si, že keď som bol malý, tak som si hovoril, že tieto kaskadérske súťaže by som dal ľavou zadnou. Úplne som sa díval, akí sú tí ľudia gramblaví, keď nepreskočia z člnu na čln, keď oba člny idú 65 km za hodinu. Som pred telkou úplne riešil, že jakú taktiku by som zvolil. V skutočnosti by som sa pri prvom kroku potkol, aby ma tam rozhádzalo jak handrovú bábiku. Keď sa teraz na to dívam, tak s odstupom času a spomeniem si na to, ako ma dokáže seknúť v krížoch pri vysávaní, tak si myslím, že robili akože dosť dobrú robotu. Finálová výzva. Áno, ja viem, že som preskočil jeden challenge, ale je to moje video, takže si určujem poradie ja. Finálová výzva bola v podstate to isté ako prvá výzva, lenže bola posunutá ešte o stupeň vyššie. Kombinovala viaceré prvky: adrenalín, nebezpečenstvo, vodu, výšky, tmu, klaustrofóbiu a ku tomu všetkému to bolo ešte na čas. Takže si sa napríklad musel dostať z bedne plnej hadov, zachrániť svoju priateľku, ktorá mala zase hlavu v bedni s tarantulami a to všetko dať za lepší čas než ostatní účinkujúci, aby ste vyhrali. Ti vravím, že keby toto urobím a ešte vyhráme, tak by mi bolo jedno, že či by mala moja priateľka nejaký sviatok, ja neviem, sviatok práce alebo čo. Vždy by som jej len pripomenul túto situáciu a to by jej muselo stačiť. Pri tejto súťaži som samozrejme vždycky zadržiaval dých, aby som vydržal dlhšie ako ľudia, čo sú v telke. A netvár sa, že ty si to nerobil. A ak som náhodou dlhšie vydržal, tak som začal flexiť, že jaký som dobrý. Pritom v telke tam boli pripútaní pútami, hodení do ľadovej vody. Dobre, že tam nemali krokodíly. Úplne scéna z hororu, to tam tí ľudia nedávajú. A ja vyvalený v posteli pod dekou som flexil, aký som ja pán. Gross Out Challenge. Toto bolo asi najikonickejšie kolo faktoru strachu. Súťažiaci boli nútení zjesť alebo vypiť niečo, čo väčšina ľudí považuje za extrémne odporné. A nie, nehovorím o jedle v školskej jedálni. I keď asi tuším, odkiaľ mali tú inšpiráciu. Lebo to sa nedalo žrať. Ale za to si mohol byť vždycky istý, že si tam našiel nejaký chlop ako darček od pani kuchárky. Medzi najznámejšie položky patrili živé chrobáky, šváby, červy a dokonca aj živé pavúky, býčie semeníky a kravské oči. Tieto výzvy mali vyvolať silnú reakciu odporu, niekedy aj zvracanie alebo psychické zrútenie. Súťažiaci, ktorí nedokázali prehltnúť požadované množstvo alebo sa psychicky zrútili, boli diskvalifikovaní. Niekedy dokonca pridali do tejto súťaže aj časový faktor, takže ak si nedokázali jedlo zjesť včas, bol si diskvalifikovaný. Jedna súťažiaca zjedla dokonca 30 cm konského análu. Predtým, ako jej skončil čas a musela sa so súťažou rozlúčiť. Najhoršie je, že jej chýbali už len 4 cm a povedala, že je to na ňu moc. Takže ak ti niekto niekedy povie, že tvoje 4 cm nie sú dosť, ukáž im prosím ťa toto video. A aby toho nebolo málo, tieto veci nejedenkrát skombinovali a urobili z toho napríklad sushi s červou, švábou a skazených sépií. Alebo polievku z mŕtvého rozmixovaného potkana. Kvôli tejto polievke jeden Američan z Clevelandu žaloval NBC o $2,5 milióna, pretože sa len z pohľadu na toto doma dozbracal. Súd ale nakoniec prehral. Pri faktore strachu sa snažili každú sériu posunúť hranicu, kam môžu tieto extrémne stunty posunúť. A rozdiel si viete všimnúť, keď pozeráte prvú sériu a neskoršie série hneď po sebe. V prvej sérii bola úloha sa len pustiť z výšky a dopadnúť na zem. Za to v posledných sériách musel jeden partner zliesť po rebríku z helikoptéry, popri tom zbierať vlajky, zatiaľ čo druhý partner sa musel odpútať z reťazí a keď bol odpútaný, tak ho vystrelilo bungee lano, ktoré bolo pripútané na helikoptére. Musím povedať, že sa asi oplatilo viac prihlásiť do faktoru skôr ako neskôr. Ďalšiu vec, ktorú posunuli o level vyššie, bol aj spomínaný Gross Out Challenge. Challenge s názvom Roadkill Cafe bol jeden z najkontroverznejších challengeov v histórii faktoru strachu. Pretože súťažiaci museli najskôr trafiť terč s mŕtvolou zvieraťa a podľa toho, či ste trafili stred, sa rozhodovalo, či budete jesť veľkú alebo malú porciu zvieracích vnútorností zo zrazeného rozkladajúceho sa zvieraťa, v ktorom boli ešte aj živé červy. Dôležité je ale podotknúť, že ak ste trafili stred, tak ste nemuseli jesť vôbec nič. Ti vravím, že ak sa mal z teba niekedy stať Luke Littler, tak je to práve teraz.
Toto ale nebol najhorší challenge, ktorý museli súťažiaci absolvovať. Pretože prvé miesto za najnechutnejší challenge získava challenge s názvom IHA. V tejto súťaži museli súťažiaci hádzať podkovu na terč a podľa toho zistili, koľko museli vypiť oslieho semena a moču. Áno, dobre počujete, takéto vombo kombo im naservíroval náš barman Joe. Ak súťažiaci trafili stred, tak museli vypiť iba 150 ml týchto tekutín. Ale ak netrafili stred vôbec, museli vypiť dokonca 900 ml tohto lahodného moku. Normálne ma napína, ako to pozerám. Tak po tomto by som sa nemohol vrátiť domov. Ten výsmech od kamošov, boha, za každým, keby bola hociaká hádka, tak by mali v rukave také eso, to len tak nezmažeš. Toto ťa bude prenasledovať do konca života. Ale aspoň môžeš v Bratislave pohodlne zaparkovať. Teda iba, ak si túto epizódu celú vyhral. Inak si tento všeho juice vypil naozaj zbytočne. Kvôli tomuto challengeu nakoniec v roku 2011 faktor strachu zrušili. Pretože toto je vec, ktorú by ste očakávali skôr na stránkach pre dospelých vedľa skvostov ako sú Two Girls One Cup alebo One Man One Jar. Čo ak sa vám video páčilo, odporúčam pozrieť.